Dámy a páni, netrvalo dlho a mám opäť nočnú, takže sa veľmi teším. Ešte predtým ideme kúpiť a vybaviť nejaké nové darčeky. Nejaké darčeky do IKEA. Aby som nepôsobil ako nekultúrne hova, že som sa nepredstavil poriadne a v podstate ani neviete, čo robím a o čom budú tieto vlogy. Budú to vlogy zo sesterského prostredia. Pracujem v nemocnici na poste zdravotného brata. Že som, ako som už o sebe niekedy povedal, že som najbradatejšia sestrička. To stále platí. Uvidíte teda vlogy hlavne z nemocničného prostredia, ale nebránim sa ani vlogom iného typu, nejaký personal life, alebo taktiež nejaké rozhovory s ľuďmi, ktorých si možno vy vyberiete. S ľuďmi, ktorých splaším ja nejakým zázrakom. Ahoj IKEA. Vítajte v mojej novej obývačke. Sme v IKEA a práve ma SBS Karsundar sa tu nemôže točiť. Že tu nie je nič k natáčaniu. Akože nie. Vidím to ako po masle, zatiaľ máme len ten lampáš. A čo je to? Čajník. Wow. Tak, sme na ceste z IKEA. Je 15:20. Vidíme sa v robote. Zelená vlna z Radia Express. Kolegyňa, čo si mi priniesla? Priniesla som ti sebe. Čo je to? Tabletka. A na čo? Pre pacientku, aby nemala bolesti. Ale to je modrá tabletka, to sa trošku iným, iným typom ľudí dáva. Prinesím aj tebe. Veď som rozdala aj detku. Tak sa tiež na noc. Bratislava, v predvečer Vianoc. Ale zima je dobrá. Slečná, čo si myslíte o slovenskej ekonomike? No, momentálne asi nič. Odbery nachystané, vianočné ráno, vidíte 3 hry do ruky. Máme 23 minút po polnoci, čakáme ešte nejakých tých 6,5 hodiny, ale už sú Vianoce, želám vám krásne, požehnané, kde sa dá Vianoce a verím, že sa ešte vidíme do nového roku. Adios.